Dobrý deň. Stojíme pred informačným centrom, ktorý bol vybudovaný v poľsko-slováckej spolupráci s Európskych fondov. Informačné centrum provádzi informácie dla roveristov, turistov z oboch strán, z Poľsky i zo Slovácky. Poskytujeme aj drobné občerstvenie, ale iba v rámci možností. Nemáme nejaký široký výber. Ak teda navštívia nás turisti, poskytneme informácie o tom, co je po poľskej i po slováckej strane. Co možno tu vidieť, co zaujímavého, tu sa dá zobraziť alebo navštíviť po slovensky. Turistické centrum je otvorené non-stop, to znamená, že tu môžu dostať informácie kedykoľvek počas celého dňa, s tým, že sa snažíme vyhovieť všetkým možnostiam, čo sa dá vidieť, či na poľskej strane, na Žegestove, či na slovenskej strane v rámci toho turistického ruchu a od celého Prešovského kraja, to znamená v rámci Starej Ľubovne a všetkých pamiatok, ktoré sa dá vidieť v UNESCO, v rámci minerálnych zdrojov, v rámci kúpeľov, aj v rámci toho klasického cestovného ruchu, či športového alebo turistického využitia. Ja jestem potomek góralov tu z Novej Ľubovni a momentálne ubraná v gorálskom kroji, ktorý symbolizuje gorálov na oboch stranách. Goráli byli i na slováckej, i na poľskej strane a takže dobre dorozumíme. Mluvím už nie toľko dobre po gorálsky, ale budem sa snažiť to zlepšiť.